Majstrovstvá Slovenska v street workoute dopadli nad moje očakávania. Tí, ktorí ma už dlhšie sledujete na sociálnych sieťach, viete, že sa tomuto športu venujem súťažne od roku 2022. Odkedy som začala v tomto športe súťažiť, mala som v hlave taký malý sen. Dostať sa na majstrovstvá sveta. To sa mi konečne podarilo. V roku 2022 som sa umiestnila na majstrovstvách Slovenska na 3. mieste. V roku 2023 som si toto miesto obhájila. A tento rok som sa umiestnila na majstrovstvách Slovenska na peknom 2. mieste, za čo som nesmierne vďačná. Pretože práve vďaka 2. miestu som sa dostala na majstrovstvá sveta. Tento sen som spočiatku nebrala až tak vážne. Nechcem povedať, že by som tomu neverila, ale vedela som, že v roku 2022 som ešte nemala takýto level a skôr mi to prišlo ako niečo, čo sa splní viac ďalekej budúcnosti. V roku 2023 som už cítila aj na sebe, aj videla, keď som sa pozrela spätne na nejaké staršie videá, že som vlastne prešla celkom pekným progresom a že sa moja statika aj dynamika výrazne zlepšila. A tak som si už verila dosť na to, aby som sa začala učiť nejaké náročnejšie dynamické prvky, ako napríklad 360, shrimp flip, Dizlock 360 a podobne. Došla som do štádia, kedy som sa tieto triky naučila. A tak som sa teda začala učiť Double 360 a Swing 540. Odkedy som sa začala venovať street workoutu, brala som dynamiku ako moju silnejšiu stránku. Avšak keď som si uvedomila, že tento môj sen ísť na majstrovstvá sveta je reálny, vedela som, že sa musím omnoho viac začať venovať statike. Približne 2 mesiace pred majstrovstvami Slovenska v roku 2024 som mala pocit, že moja dynamika je naozaj na veľmi dobrej úrovni. Začala som chytať komba, ktoré boli predtým pre mňa iba snom, ako napríklad shrimp flip do Dislocate 360, shrimp flip do obyčajnej 360. A to som mala už takmer na každý pokus. Mala som pocit, že na hrazde doslova lietam. Dokonca som 5 dní pred majstrovstvami Slovenska prvýkrát chytila vonku na pevnej hrazde Tornado 360. Avšak 2 dní pred majstrovstvami som z ničoho nič dostala obrovský blok. Celkovo, čo sa týka dynamiky. Nebola som schopná otočiť akúkoľvek verziu 360 čelom k hrazde. Bala som sa veľkého swingu. Jediné z dynamiky, čo som dokázala spraviť, bol asi Dragon 360 muscle up a front roll. Popravde nechápem, kde sa tento blok vo mne vzal, nakoľko som v tomto období nezažila žiaden traumatický pád ani nič podobné. Predpokladám, že tu môže byť trémov zo súťaže, neviem. Každopádne teraz pracujem na tom, aby som si tieto triky odblokovala, aby som znova mohla zažiť ten pocit letu na hrazde. A vzhľadom k týmto okolnostiam som šla na majstrovstvá Slovenska s tým, že nemám už veľké očakávania, chcem sa dostať na majstrovstvá sveta, áno, stále je to môj sen, ale idem si to hlavne užiť, pretože vedela som, že neukážem na tých majstrovstvách ani zďaleka tú moju top úroveň, čo sa týka dynamiky. Proste som si povedala, že si to užijem. No a tak sa aj stalo. Okrem tohto bloku v mojom výkone bránilo viacero aspektov, ktoré som v hlave riešila. Jedným z týchto aspektov bola napríklad aj bakalárska práca, ktorú som nahrávala v deň cestovania na miesto súťaže a boli s tým problémy, takže som išla na súťaž s tým, že neodovzdala som bakalárskú prácu včas a nevedela som, či vôbec ukončím bakalárske štúdium. Ďalším aspektom bola zodpovednosť, ktorú som preberala za deti, ktoré s nami cestovali. A mala som stres samozrejme aj z toho, že či všetko dobre dopadne, aby boli oni v poriadku, aby si oni túto súťaž užili, aby sa im nič nestalo. Ďalším aspektom, ktorý negatívne ovplyvnil môj výkon, boli moje dni, ktoré prišli deň pred súťažou. A posledným aspektom bola moja snaha pribrať, tuším, niečo okolo 2 kg 2 dní pred súťažou. Keď som sa registrovala na majstrovstvá Slovenska, vážila som 56, niečo. 2 dní pred súťažou som však zistila, že táto váha nečakane klesla. Váhovky boli rozdelené do 55 kg a nad 55 kg. Keďže ja trénujem deti, ktoré sme brali za sebou aj na tú súťaž, nechcela som im konkurovať a tak som sa rozhodla tieto 2 kg pribrať naspäť. V piatok po obede sme cestovali do Čadce, kde sa konala súťaž a ja som sa počas tejto cesty autom snažila jesť čo najviac. Na druhý deň v sobotu ráno sa konala súťaž, pred súťažou sa vážilo. Vonku bolo naozaj horúco, ja som si však na seba dala tepláky, aby som mala aspoň pár miligramov navyše. Pila som samozrejme veľa vody. Ja všeobecne veľa vody nepijem, nemávam pocit smedu, takže v to ráno som sa musela
obzvlášť nútiť, aby som vypila to extrémne množstvo vody, ktoré som do seba naliala. Nakoniec som navážila niečo málo, cez 55 kg, vďaka čomu som nebola v jednej kategórii s Tamarkou a zvýšila som tak šance nám obom sa umiestniť na peknom mieste. Čo sa vyplatilo, pretože Tamarka získala krásne 3. miesto v kategórii ženy do 55 kg v street workoutky Suce Battle. Vzhľadom na môj výkon som si vôbec nebola istá, na ktorom mieste skončím. Tohto roku sa na majstrovstvách Slovenska zúčastnilo dosť dievčat, ktoré podali naozaj pekné výkony. Veľká česť všetkým babám, ktoré ukázali, čo vedia. Okrem toho, že som si splnila sen a získala som postup na majstrovstvá sveta, boli tohtoročné majstrovstvá Slovenska výnimočné aj vďaka tomu, že som si ich vyskúšala ako trénerka. Naozaj som zažívala čarovné pocity, keď som viedla moje dve najmladšie zverenkyne, ktoré majú len 11 rokov pred porotu. Veľmi ma tešil ich úspech, to, že sa im podarilo, čo sme natrénovali, to, že si to oni vychutnali, užili, okúsili, aké to je byť v tejto komunite. Som veľmi šťastná, že Anička vyhrala 2. miesto v kategórii detí do 15 rokov, kde boli proti sebe aj chlapci, aj dievčatá, takže tá konkurencia bola naozaj veľká. Taktiež som rada za Táničku, ktorá má tiež 11 rokov a podala naozaj pekný výkon. Toto bola jej úplne prvá súťaž v živote. Prvýkrát zažívala tieto emócie ako stres a adrenalín. Taktiež som veľmi hrdá na Paľa a Tamaru, ktorí podali krásny výkon a som im nesmierne vďačná za to, že mi dôverovali na svojej ceste a že som mala tú možnosť ich trénovať. Počas majstrovstiev Slovenska som v sebe mala pocit naplnenia a vďačnosti. Som naozaj vďačná za to, že robím to, čo ma baví, že som sa vybrala touto cestou a že môžem odovzdávať moje skúsenosti ďalšej generácii. Taktiež som veľmi vďačná za to, že sme sa znovu ako komunita všetci stretli, že sme sa mohli porozprávať, že sme si mohli odovzdať nejaké skúsenosti, že sme si vedeli pomôcť, že sme vedeli spolu trénovať. Okrem toho som naozaj rada za možnosť stretnutia sa s porotou, s ktorým sme si mohli pokecať a boli to naozaj príjemní ľudia. Veľká vďaka patrí samozrejme Dominikovi Klimekovi, ktorý túto súťaž celú zorganizoval, viedol a samozrejme nebol pritom sám, takže ďakujem aj celému jeho tímu. Úplne najviac by som chcela poďakovať môjmu manželovi za to, že to takto vlastne so mnou všetko prežíval. Daniela Kumika! Oh, yes! Dani! Ma podporoval, že ma povzbudzoval, že pri mne stál na celej mojej ceste a že mi bol oporou. Ľubím ťa.